Filmári amatéri, opäť máte šancu ukázať, čo je vo vás. Televízia Lux totiž vyhlasuje tretí ročník súťaže amatérskych filmárov SAFI 2016 na tému Môj Samaritán. Objavte vo svojej farnosti svedectvo o milosrdnej láske a podelte sa oň s nami. Vašou úlohou je zdokumentovať reálny príbeh alebo sériu príbehov o preukázanom milosrdenstve. Dĺžka videa nesmie presiahnuť 5 minút. Vo videu je potrebné na úvod krátko a originálne predstaviť seba a v rámci dokumentu tvorivo spomenúť i našu televíziu. Víťaz získa kameru GoPro HD Hero 3. Okrem toho z farnosti víťaza prinesie TV Lux priamy prenos nedeľnej svätej omše na náklady televízie. Súťažné videá je potrebné doručiť do 28. januára 2016 na adresu televízie Lux. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke safi.tvlux.sk.